V tomto videu vám chceme ukázať ďalšiu nami realizovanú stavbu na Huskovej 21, 23, 25. Jedná sa o komplexnú obnovu bytového domu, kde realizujeme zateplenie strechy, zateplenie fasády, sanáciu lóžií a rekonštrukciu interiéru. Veľmi som hrdý na to, že aj na túto stavbu sme mohli dodávať naše zábradlia a zasklenia. Špecialitkou aj v tomto prípade je dodávanie zábradlí presne na mieru na každú jednu lóžiu individuálne. To znamená, že zábradlie má 0,5 cm priestoru na jednej strane, aj na druhej strane. Tento spoj je zatmelený priesvitným silikónom, spodok je uzavretý hliníkovou lištou a na vrch zábradlia montujeme zasklenie. Vďaka kompletnému uzavretiu lóžie dosiahnete na lóžii až zimnú záhradu. V prípade, ak si na zasklenie vyberiete aj determálne sklá, lóžiu viete využívať plnohodnotne aj počas leta, lebo vďaka týmto determálnym sklám sa vám lóžia tak silno neprehrieva. Fasádu zateplujeme prémiovým zateplovacím systémom od výrobcu PCI. Ako vrchnú omietku používame Nobiozet, ktorá má najvyššiu odolnosť voči plesni. Vďaka tomu táto fasáda bude vyzerať krásne a čisto po dlhé roky. V interiéri tohto bytového domu sme zrekonštruovali nové nátery na stenách a stropoch. Na soklovej časti išiel syntetický náter, aby steny boli odolnejšie voči znečisteniu. Na podlahu išla prémiová gresová dlažba. Zateplenie tohto strešného plášťa má dve zaujímavosti. Prvá je v tom, že sme celú strechu museli prespadovať. Pôvodný spád bol takmer nulový, to znamená, že voda stála na veľkej ploche, vo veľkých výškach a zatekalo až do bytov. Ak by sa prespadovanie tejto strechy neudialo, táto asfaltová lepenka by mala o polovicu kratšiu životnosť, čo by bola veľká škoda. A druhá špecialita je, že na povrchu je biely posyp. Táto biela bridlica má obrovskú výhodu v tom, že tá lepenka sa toľko nenahrieva, to znamená, že sa neprehrievajú ani byty na najvyššom poschodí, životnosť tejto lepenky je výrazne dlhšia, aj celková pohoda pri užívaní takejto rekonštrukcie. Tak toto bola rekonštrukcia bytového domu na ulici Husková 21, 23, 25. A ja sa na vás teším pri sledovaní ďalšieho videa. Ďakujem pekne a dovidenia.